Dobrý večer, vážení diplomáti. Toto je čas vyhradený len a len pre vás. Žrebujeme opäť 20 výherných čísel. Číselné loterie keno 10. Dnes dátumom 24. februára rok 2000. Zástupcovia štátneho dozoru a zástupcovia akciovej spoločnosti Tipo si splnili svoje povinnosti, všetko skontrolovali, všetko je pripravené a tak vám želám veľa šťastia. Číslo 6. 25. 26. 43. 52. 69. 11. 48, číslo 5, 54, 68, 33, 59, 70, 65, číslo 4, 13, 34 a 77. Vážení diplomáti, máme dohrebované, ideme si vyhrebované čísla zopakovať. V prvom valci sú čísla 41, číslo 6, 75, 26, 43, 52, 69, 11, 48 a číslo 5. To je prvá desiatka vyhrebovaných čísiel a v druhom valci sú takéto čísla. 54, 68, 33, 59, 70, 65, číslo 4, 13, 34 a posledné číslo 77. Gratulujem všetkým výhercom a dodávam na záver informácie o športke, že v nedeľu 27. februára žrebujeme športku a tak pripomínam, že v tomto 9. stávkovom týždni očakávame v hre športka v prvom ťahu, v prvom poradí výhru vo výške 27 miliónov 200 tisíc slovenských korún a v druhom ťahu v prvom poradí výhru vo výške 2 milióny 500 tisíc slovenských korún. Budeme vám držať palce pri športe a my sa tešíme opäť na zajtra. Želám vám pekný večer. Dovidenia. Pri obrazovkách Slovenskej televízie vám, milí diváci, želáme príjemný dobrý večer. Tituly dnešného vysielania po 20. hodine sú nasledovné. Na prvom programe pokračuje kanadský seriál Čierny prístav 16. časťou, v ktorej sa dve úspešné podnikavé dámy musia vyrovnať so závistou neprajníkov. Čo to znamená? Čo ako? Mali ste preto robiť niečo iné? Našiel som tam dieru. Nech ste do 5 sekúnd preč. Snažím sa vám pomôcť. 4, 3. Toto som ešte nevidel. Prečo tam nedal ten ohňovzdorný materiál? Hlúposti. To môže byť taký hlúpy.